Takže čaute, zdravím vás, SK Gameplay a vítam vás pri mojej prvej časti z Minecraftu. Som opäť na Crafuj SK serveri, po dlhšom čase už máme zase Crafuj SK server a... pardon, vyšiel mi Skype. A rozhodol sa, že budem natáčať na Crafuj serveri, ktorý samozrejme že je pre let's playerov. No a toto bude iba taká drobná informačka, že kde budem natáčať, ako často budem natáčať a také, takže tu mám dom. Aha, dom, toto bude môj dom. Tak, no. A tam už som si našiel baňu. No bán, dobrá, ale to je baňa. Áno, to je baňa, povedzme. Takže tam budem chodiť do bane, tuto máte aj na mape, vidíte tam. Mám minimapu. Minimapa, dobre. Takže toto je taký... A normálne som sa tak začal tešiť, keď už konečne toto Crafuj, že budem mať na čom natáčať a no na server a také. Sa nebudem musieť báť, že tam zrušia server alebo zmenia mapu. Crafuj! Dobre. A tu budem mať dom. A ešte dačo by som chcel také povedať ku YouTube, channel a všetko možné, že... Mám na channely do kopy so všetkými videami asi takých 9000 prezretí. No, 9000 ich mám. A jak mám oné, tak tam je, že iba 3300. Kľudne si to spočítajte, to je tak. BioCZ tu je. Čau. Dáva mi také veci, kožená, jedlo, no a proste ja som tam videl, posteľ! Tak postavíme si aj v tejto časti aj dom asi, no, dve postele. Enchant. No a... ako tak... A počkajte, čo som chcel povedať, že proste mám tam, že ukazuje mi tam, že mám akože 3300 a pritom mám mať až 9000 dačo. Keď sa to spočítajte, keď mi neveríte, kľudne môžete. A tak asi som všetko povedal, z mojej strany to bude z tejto časti všetko, no ja sa s vami strašne, no proste sa sami lúčim, uvidíme sa v ďalšej časti, dúfam, že ma budete sledovať takisto aj ďalej a dúfam, že sa mi budú pripočítavať aj ostatné VFC. Takže čaute a uvidíme sa pri ďalšej časti.